Ahojte, nachádzame sa v lyžiarskom stredisku Krpáčovo. Lukratívna lokalita a v tejto lokalite vám ponúkame stavebný pozemok necelých 100 metrov odtiaľto na výstavbu chaty s projektom a stavebným povolením. A poďte ideme pozrieť pozemok. Nachádzame sa na samotnom pozemku. Pozemok má viac ako 800 metrov štvorcových, kuň mu patrí aj les o výmere 2000 metrov štvorcových a tu môže stať vaša vysnívaná chata. S výhľadom na vleky. Voda už je teraz príjemná. Nádherná príroda, cyklochodníky, lyžiarsky vlek, jazero, kúsok odtiaľto, golfový areál. Ideálne miesto na vašu chatu. Ak sa vám táto ponuka páči, tak nám kľudne zavolajte alebo napíšte. Dovidopo. Dovidenia.